Veľmi pekná bezchytná jazda v podaní dvojice Kamil van Nasselhoff a Eduard Schmidt, ktorá zabezpečila prvú nulu na konto družstva Švajčiarska, takže zatiaľ s nulou je Belgicko a Švajčiarsko. We now welcome the first for the home nation, Slovakia's Michaela Ješková, 4 youth Europeans for her. She was 9th in the Grand Prix, under 25 Grand Prix at Shamrock. Last outing, this incredible derby. Good luck for the first four, Slovakia. Dámy a páni, ďalšou krajinou je Slovensko a prvou jazdkyňou družstva Slovenska bude účastníčka majstrovstiev Európy, niekoľkonásobná účastníčka majstrovstiev Európy s konom Incredible Michaela Ješková. Dámy a páni, veľký potlesk našej slovenskej jazdkyni Michaela Ješková, Incredible zajazdili skvelú bezchybnú jazdu a zabezpečili nášmu družstvu prvú nulu.